Dobrý deň, milí priatelia. Sme úprimne radi, že vás môžeme opäť privítať. Dnes sa porozprávame s váženým Igorom Michajlovičom Danilovom. Dobrý deň. Igor Michajlovič, v relácii Klíma Bodvaru ste veľmi detailne porozprávali o tom, prečo sa situácia so zmenou klímy tak vyostruje a v akej etape sa nachádzame teraz. A uviedli ste veľmi dobrý asociatívny príklad, aby ste opísali, v akej etape sa nachádzame. Povedali ste, že ak vezmeme hrniec s mliekom a necháme ho zovrieť, tak práve teraz sme vo fáze varu tohto mlieka. A viete, Igor Michajlovič, veľmi veľa ľudí, nie hlúpych ľudí, veľmi dobre chápe a vidí celú situáciu. To, čo sa dnes deje. A v skutočnosti, v princípe, veľmi veľa ľuďom hľadiac na to, čo sa deje za oknom, je zrejmé, že situácia sa vyostruje a mení. A veľmi veľa ľudí začína hovoriť pravdu otvorene a verejne. Vedci konštatujú, áno, čím viac študujeme to, ako funguje naša planéta, tým máme viac dôvodov na obavy. A viete, je veľmi veľa tém, ktoré doteraz zostávajú takou záhadou pre vedu. Pretože keď si zoberieme jadro, o ktorom sme hovorili, veď v jadre prebiehajú akési extrémne zmeny, pretože dĺžka dňa sa raz skracuje, potom sa predĺžuje. Rotácia Zeme sa raz zrýchľuje, potom toto zrýchlenie vystrieda spomalenie rotácie Zeme. Deje sa tu nejaká hlúposť, ako sa hovorí vo svete vedy. To nie je hlúposť. To je zákonitosť. Jednoducho dochádza k posunu ťažiska, čo ovplyvňuje rýchlosť rotácie našej planéty. Je to fyzika, je to normálne. A viete, proste nie je jasné, k čomu to v budúcnosti povedie, k akým následkom pre súčasných vedcov, ktorí sa pokúšajú aspoň nejakým spôsobom skúmať tieto otázky. Oni nechápu, k akým následkom to v budúcnosti môže doviesť. No už myslíš k následkom pre tých vedcov? Alebo pre celé ľudstvo? Pre celé ľudstvo samozrejme. No už pre celé ľudstvo, ak nič neurobíme, tak následky budú, už sme ich opísali. A pre vedcov, no už to isté, čo aj pre všetkých. Veď my všetci sme ľudia. Áno. Bez ohľadu na tituly, postavenie, vzdelanie, vieš, všetci sme rovnakí. A všetci sa ocitneme v jednom kotli. A ak nič neurobíme, priatelia, no my máme šancu. I keď situácia je samozrejme veľmi ťažká. A vieš, čo je zaujímavé? Zaujímavé je to, že teraz dokonca aj tí, ktorí popierali zmenu klímy, to na vlastné oči vidia sami. Je to tak, pretože naozaj každým rokom prírodné kataklizmy narastajú. Dochádza k ním stále častejšie, stále sú rozsiahlejšie. A skutočne, ak si vezmeme dokonca aj tento rok prekonal rekordy horúčav. A ľudia už veľmi dobre vidia, že tieto vlny horúčav sú pozorované po celom svete. Aj Európa, aj Severná Afrika, aj Blízky východ, Ázia dnes prekonali stovky teplotných rekordov a to sa ešte rok neskončil. Vieš, pre mňa je oveľa dôležitejšie nie to, že rekordy boli prekonané, ale to, v akej katastrofálnej situácii sa ocitli milióny ľudí. Je to naozaj tak. Zatiaľ to, chvála Bohu, zvládame. Však odzrkadlilo sa to na blahobite ľudí, na podnikaní, na živote, na účtoch, ktoré prichádzajú. Nielen, že sme vplyvom geopolitiky ostali bez plynu, ale máme problém ešte aj s elektrickou energiou. Prečo? Pretože rieky vysychajú. No je to naozaj hrozné sucho. Ľudia už nemôžu polievať vlastné trávniky. Prepáčte, dokonca už ľuďom zakazujú používať toaletu tak, ako by chceli. Teda to je naozaj katastrofa. A plus, aké prichádzajú účty za elektrickú energiu. Prečo? Pretože rieky vysychajú. Aj atómové elektrárne treba ochladzovať a to je tiež voda. Voda sa zohriala a je jej málo. Vodné elektrárne sú tým postihnuté. To je tiež problém. A najmä v Európe je to teraz veľmi viditeľné. Kvôli hlúposti niektorých ľudí, kvôli tomu, že sa pohádali, alebo že chcú, povedzme, získať späť svoj bývalý majestát, urobili to tak, že v snahe nad niekým dominovať, prepáčte, mnoho ľudí teraz jednoducho trpí. Prečo? Pretože niet plynu. A tepelné elektrárne sa jednoducho zastavujú. Nestačí, že máme problémy s klímou. Ešte si ich začíname pridávať navzájom. No nie my, chvála Bohu, hoci my predsa hlasujeme za týchto idiotov. No veď je to tak.
No Vari, je možné takto zaobchádzať s ľuďmi? Jednoduchá otázka, je to absolútna neúcta k ľuďom. Pretože niekto chce niečo získať, niekto má už nejaké ambície, prepáčte, no... Ja chápem, ambície sú dobré, áno, oni bojujú, delia si moc, delia si peniaze, vplyv na svet. Vieš, chcel by som sa opýtať ľudia, naozaj sme sa zbláznili? Prečo hlasujeme za toto? Prečo to podporujeme? Veď vďaka nám, tomu, že my im delegujeme vlastnú moc, oni tvoria to, čo chcú a my trpíme. No, možno je už na čase, aby sme dostali rozum. Nuž, už nie je čas, už sa naozaj pozrite von, veď už to prišlo k vám. Veď doslova, keď si vezmeme 5 rokov dozadu, no je to 10 rokov, celkové tým skôr, ale dokonca ešte pred 5 rokmi však, veď sa z nás v Európe ešte smiali, hovorili, kdeže? No, Vari by mohlo Anglicko pripustiť, že u nich bude problém s vodou? Že by stovkám domácností netiekla voda z Anglicko, kde kohútika. väčšine prší v takej klíme, no a ako vyzerá teraz? A my čo budeme sa teraz tešiť z našich veľmi veselých vodcov, ktorí jednoducho nenávidia nejakého chlapíka na koni? Veď nech ho nenávidia, no ja by som, viete, úprimne povedané, nuž, ak má niekto voči niekomu výhrady, tak choďte do ringu a vybavte si účty. My na vás budeme uzatvárať stávky, budeme zarábať peniaze. No možno aj prehrávať, viete. No radšej prehrať $20, než to, koľko sme prehrali teraz. Nám to niekto vynahradí. Jednoduchá otázka. Tieto straty. Veď my sme občania, bežní občania rôznych krajín. A už ani nehovorím o tých, ktorí proste umierajú. Umierajú, pretože sa niekto s niekým nedohodol, alebo jednoducho kvôli tomu, že niekto si robí obrovské nároky na tento svet. Prečo musíme umierať? No ak majú nároky, ak majú výhrady, nech sa páči. Do ringu a vybavte si to. Chcel by som vidieť, vieš, ako tento chlapík na koni, je to predsa majster športu a ten, ktorý stojí proti nemu, akoby oni, veď ten sa s tieňom zdraví, no možno by ho našiel v ringu, alebo by ho nenašiel. Proste zaujímavé. No, bolo by to pôsobivé. Prepáčte za pravdu, priatelia, no je to naozaj pravda. My sami sme v marazme, keď dovolíme, aby sa toto dialo. Ochudobňujú nás, ožobračujú a nám je to dobré. Ale za to sme patrioti však, za to niekoho nepodporujeme. Priatelia, koho my máme podporovať? Poďte, vrátime sa na zem. My žijeme v spotrebiteľskom formáte. No keď už raz žijeme v spotrebiteľskom formáte, a dominuje nám zisk. A toto je náš svetonázor. Takýto formát. Potom sa musíme strachovať o seba, áno. Ak nás niekto ochudobňuje a ožobračuje, možno už treba klásť otázku, prečo? A najdôležitejšia otázka znie, kto nám teraz kompenzuje naše straty? Prečo musíme znášať tieto straty kvôli tomu, že niekto urobil nesprávne rozhodnutie? Hovoria nám, my to chceme zlepšiť, my chceme, aby bolo na celom svete bezpečne však a v tom istom čase zosilňujeme napätie. A vytvárame takú atmosféru, aby sme sa všetci báli a strachovali. A tých, ktorí sa prestanú triasť, tých začíname zabíjať však. No čo, nie je to tak, aby sa ostatní báli? Priatelia, toto je život. Ak niekto vzal niečí život, vrátiť späť ho nedokáže. Nikto z nás, zdôrazňujem, nikto nechce, aby mu vzali život. Dokonca ani tí, ktorí teraz vyhrocujú tento stav. Oni si myslia, že sú v bezpečí. Ich rodiny sú v bezpečí. No smola. Okrem ich politických hier existuje vyššia vôľa ako tá ich. A táto vôľa hovorí teraz niečo iné. Ak sa my, zdôrazňujem my všetci, nespamätáme a nezastavíme túto, povedal by som, bakchanáliu, inak sa to nedá nazvať. Toto úplné bezprávie, tak zastavia nás všetkých. A kvôli tejto maličkej skupinke ľudí, ktorí jednoducho stratili rozum, tých, ktorí nám vnútili, no, povedzme to tak kultúrne a korektne, že existuje rodina, existuje rodič 1, rodič 2. U nás čo, muž so ženou prestali existovať? Boh koho stvoril? Ono? On stvoril ono? Nie. Boh stvoril muža a ženu.
Tak prečo ono má diktovať všetkým? Ono je jedno, ale nás je mnoho. A my toto všetko znášame. Prečo teraz naše deti nútia byť tolerantnými k pedofilom? Nie je to hlúposť, priatelia moji? Môže byť, že ja sa mýlim, ja neviem. Vám je to jasnejšie? Veď sú to vaše deti, ktoré keď stretnú pedofila, musia sa k nemu správať veľmi tolerantne, aby nezranili jeho takú jemnú psychiku. Veď tento pedofil si hľadá kamaráta, chce si podebatovať s dieťaťom, chce sa s ním zahrať jeho hry, pozvať ho k sebe domov, znásilniť ho, zničiť mu celý život, urobiť z neho v budúcnosti maniaka. No veď to je také prekrásne však. A ako pred jedlo už máme jesť jeden druhého. To nám vnúcuje toto ono, ktoré tam niekde sedí. A my sme debili, pretože to ono, to sme my s vami, priatelia. Lebo dovoľujeme niekomu niečo s nami robiť. A pozrite sa, aký je v skutočnosti skazený tento svet. My môžeme hovoriť o tom, aby deti netraumatizovali psychiku pedofilov, ale nemôžeme otvorene hovoriť o tvorivej spoločnosti. Vari to nie je hlúposť? No, poviem to tak. Všetko sa raz skončí. A pravda vždy zvíťazí. Nie je väčšej sily, ako je pravda. A tak to je. Ešte trošičku, ešte chvíľku. Poviem to takto, dokonca ani tí pedofili sa nestihnú poriadne vyblázniť, keď tomuto svetu nastane koniec. Otázka je len v tom, v akom variante. Buď zastavíme tento spotrebiteľský formát s týmto šialenstvom, s vládou zúrivých a pometených idiotov, alebo prestaneme existovať všetci. A toto je už pravda. A toto už vidíte sami. A to je zlé, čo sa deje. Samozrejme, spôsobí to veľa problémov, ale treba pochopiť, že ďalšie roky budú stále horšie a horšie. A my sa stále budeme rozdeľovať, vychvaľovať pedofilov, tlieskať idiotským nápadom niektorých lídrov, hlavne podporovať, patrioticky podporovať tých, ktorí len spia a vedia, ako vyvolať svetové vraždenie, najlepšie jadrové však. Pretože niekomu sa nepáči, že chlapík na koni vyzerá lepšie ako on. Možno viete, je čas vymeniť týchto jastrabov za prekrásne labute. Svet sa zmení a bude lepšie. Vtedy budeme mať šancu na prežitie. Prepáčte, ale toto odhalenie, to je pravda a všetci v kuchyni o tom hovoria. Zdôrazňujem, každý normálny, psychicky zdravý občan tejto planéty. Ale hovorí to v kuchyni. Prečo? Pretože tlač nám hovorí niečo úplne iné. Médiá nás informujú o tom, aké dobré a chutné je živiť sa kobylkami, aké skvelé bude, keď budeme pojedať jeden druhého. To nás zachráni pred klimatickou katastrofou. Mám otázku. Ako ich tento fakt, že sa my ľudia staneme ľudožrútmi, zachráni pred klimatickou katastrofou? No zdôvodnite to, keď to už hovoríte. Len nie nezmysly, ale realitu. Predložte fakty. Viete, čo je najnepríjemnejšie? Že neexistuje ani jediný vedecky dokázaný fakt o tom, že zmena klímy je dnes spôsobená antropogénnym faktorom. No nie je to tak. Na to konto sa konali súdy autora tejto teórie, ktoré všetky prehral, pretože to nevedel dokázať. A potom už nebola ani jediná seriózna vedecká práca, ktorá by čo len trochu potvrdzovala tento fakt. No my míňame miliardy a bilióny peňazí, pričom ich berieme ľuďom a dávame ich nikto nevie kam a komu. Vráti niekto ľuďom tieto peniaze? Jednoduchá otázka. Veď sú to ich peniaze. Z ich vreciek ich berú a niekde miznú. Klíma sa naďalej mení a peňazí žiadajú stále viac a viac.
chamtivosť a nenásytnosť tých, ktorým sme zverili svoju moc. Moc nad sebou. Akí idioti musíme byť, aby sme v tom pokračovali? Priatelia, poďme zmúdrieť. Poďme budovať tvorivú spoločnosť. Nie preto, že nás vybudovanie tvorivej spoločnosti zbaví týchto marazmatikov a schizofrenikov, inak sa to povedať nedá. Ale aj preto, a to je hlavný dôvod, aby sme prežili. Prežili všetci. Pretože len v tvorivej spoločnosti si dokážeme poradiť s tými klimatickými hrozbami, ktoré sa dnes skutočne blížia. A podkladov k tomu je veľmi veľa. Prepáčte za odbočenie od témy. Veľká vďaka vám, Igor Michajlovič. Ide o to, že človek skutočne chápe, ako ľudí štvú proti sebe navzájom a ako sa niektorí ľudia radujú, že krajiny, oponenti sú teda v nejakých ťažkých podmienkach, či už kvôli klíme, alebo kvôli nejakej energetickej kríze. Napríklad Veľká Británia, skutočnosť, že obyvatelia krajiny zostali bez vody, že klesá. No nielen Veľká Británia. Áno, Švajčiarsko takisto však. Napríklad, ak si zoberieme situáciu vo Švajčiarsku, veď dnes je už na stránke vlády uznesenie, ktoré hovorí, že ľudia musia vypínať odber energie už aj cez deň. A ty chápeš, že zatiaľ, čo jedni bohatnú, všetci ostatní len hrajú tieto hry, kde oni sú nahúckaní a zlomyselne sa radujú zo situácie krajiny oponenta, povedzme to tak. Niečo ako tak vám treba. Však, ale veď trpia ľudia. Pozrite sa, ako v skutočnosti funguje naše vedomie. To je jednoducho idiotizmus. Tak my sme v určitej krajine. Existuje krajina k nám nepriateľská. A ak má problémy, my všetci sa tešíme. Nútia nás ako idiotov tešiť sa. Pretože tá krajina, ktorá je k nám nepriateľská, trpí. Povedzte mi, a čo s tým majú spoločné ľudia? Veď nepriateľskí sú tí, ktorí riadia túto krajinu. Ľudia, ktorí im omylom uverili, dôverujúcim. Odovzdali, delegovali im vlastnú moc dúfajúc, že ako žijú, tak aj budú žiť, že horšie nebude. A tlačia ich do vojny. U nich vznikajú ďalšie problémy. No už ako napríklad teraz celkovo nastupujú krízy. Tak je to, prepáčte, my sme sa len zľahka dotkli týchto kríz. Predstavte si, čo bude o niekoľko rokov pri takejto progresii. A čo potom? My sa tiež budeme tešiť z toho, že tam ľudia trpia? Obyčajní ľudia, takí istí ako ty. V tomto je problém. A pritom, kto sa raduje? Teraz neexistuje jediná krajina, ktorá by sa mohla radovať. A krajina celkovo, čo sú to za reči? Tá krajina, táto krajina. Sú to občania jednej krajiny a občania inej krajiny. Ale my všetci sme pozemšťania. Žijeme v jednej sfére. Nikto z nás nemôže uniknúť. Z čoho sa máme radovať? Vieš, práve teraz je konfliktná situácia jednej obrovskej krajiny, na ktorú sa vrhla malá časť sveta. Poviem to tak. A je medzi nimi konflikt. A teraz začali trpieť ľudia v tejto malej časti sveta, ktorá žila svojho času lepšie ako všetci ostatní. Toto všetko už prestalo existovať. Už nežijú lepšie. Tak občania tejto veľkej krajiny sa tiež vlastenecky začínajú radovať, že oni nemajú vodu, odstraňujú im trávniky, a my máme veľa vody. Priatelia, zamyslite sa, veď pod vašou krajinou stúpa plášťový chochol oveľa rýchlejšie ako pod ktoroukoľvek inou. A voda môže zrazu zmiznúť aj u vás. Ja to neželám nikomu. Ja hovorím fakty. Zdalo by sa, no akože, my máme predsa rieky, veď máme toľko jazier. Okamžite všetko zmizne. Rok, 2 a nie je nič. Zmizne pred očami. Teraz sme tu, neďaleko nás je jazero. Mali ste vidieť, ako vyschlo pred očami. Jednoducho. A zdalo by sa. No ako to, kam izne? Toľko riek. Kde sú tie rieky? Rieky nie sú. A jazero vysychá pred našimi očami každý deň a my to vidíme. A toto sa môže diať kdekoľvek na svete. A toto určite nastane na celom svete. A to, čo sa zdá, že my máme všetkého veľa, viete, to všetko sa stratí veľmi rýchlo, jedno za druhým. Uvediem vám jednoduchý príklad. Viete, tie najneužitočnejšie červy v zemi, no nikto ich neberie do úvahy, ale viete, priatelia, ak tieto červy zmiznú, my prežijeme maximálne 2 roky. Nož toto je problém. Komáre, na čo sú nám? Všelijaké mušky, chrobáky, bolo by super, keby zmizli.
No však zmiznú maximálne 4 roky a zmizneme aj my. Pozrite sa, ako je všetko prepojené na tomto svete. Ak niekde na veľkej časti našej planéty nastane katastrofa, určite sa to prejaví na celom svete. Svet je jeden, my sme v jednej nádobe. To si ľudia vymysleli, viete, sťahovali sa, usadzovali sa, rozdeľovali. A tento otrokársky systém sa 6000 rokov, povedzme, rozvíjal, modifikoval, zdokonaľoval. A teraz sme v tom bode, v ktorom sme sa k dnešnému dňu ocitli. A teraz nás vychovávajú ako idiotov. No, chcel som povedať ako patriotov, aj keď aký je v tom rozdiel. Patriot skutočný patriot, ten sa musí starať o celú planétu, o mier na celom svete. A nie o nejaký odznak, znak, vlajku alebo podobne, o symboliku. Áno, to všetko je dobré, to všetko je skvelé, ale skvelé to bolo včera. Dnes sa všetko mení. Dnes by každého mala bolieť hlava kvôli celému svetu. Prečo? Toto sa týka priatelia vašich životov, životov vašich rodín, vašich potomkov. A ak budeme naďalej hrať tieto hry, viete, ako futbalové týmy, my sme patrioti tohto futbalového tímu. A my sme patrioti tohto futbalového tímu. A teraz sa rozúrime, aby sme dokázali, že my sme patriotickejší a pôjdeme rozbiť všetky obchody, podpálime autá, pobijeme sa s ľuďmi, všeobecne s ľuďmi, ktorí sa pokojne prechádzajú po ulici. Všetkých ich zmlátime, veď my sme takí silní, my sme takí hrdinovia. No nie je to tak. Vari to nevidíme. A my to dopúšťame. My vytvárame podmienky svojim mlčaním, tým, že strpíme až také veci, že sa u nás už stráca v niektorých krajinách pojem, ako je muž a žena. Že naše deti sa majú tolerantne správať k pedofilom. Ak sa táto nákaza rozšíri po celom svete, viete si predstaviť, v akom svete by sme žili? No ja vám poviem, nerozšíri sa. Toto nebude. Pretože tento svet už nebude. Toto nikto nedopustí. Keď mŕtvi začínajú vládnuť živým, svet je odsúdený. Vráťte svet živým. Inak ani hovoriť nechcem, priatelia. A netreba to hádzať na svojich bohov, na toho, kto príde, niečo urobí. Viete, všetci čakajú. Kresťania na utišiteľa, iní na Maitreju. Moslimovia čakajú imáma. Musí prísť a sám všetko urobiť. Priatelia moji, prezradím vám jedno veľké tajomstvo. Nepríde a neurobí. Nikto. Viete prečo? Pretože nikto nemá právo porušiť vám Bohom danú slobodu voľby. Práve vám Boh dal slobodu voľby. Žiť alebo zomrieť. A teraz celý svet stojí na pokraji voľby. Ak tento svet zostane a bude existovať a my vybudujeme tvorivú spoločnosť, tak vtedy sa prejaví aj Maitreja. To znamená, že on mohol, on urobil. Vtedy sa prejaví aj imám, aj utešiteľ, aj všetci ostatní, všetci, ktorých čakajú. Nuž, ak niekto čaká. Pretože nie veľmi čakajú. Ako môžeme čakať poslov z duchovného sveta, keď slúžime vopred mŕtvým? Odpovedzte na otázku. Keď zrádzame posvetné, zrádzame sami seba. Ako? Jednoduchá otázka. No ak tento svet zanikne, znamená to, že ani nikto neprišiel. Pretože vy ste si vybrali smrť namiesto života. A toto je pravda života. A nič s tým nenarobíš. My si musíme zvoliť. Nám je daná sloboda voľby. Toto je pravda. A to, že klíma sa mení, áno, mení sa. A my sme si to zaslúžili. Igor Michajlovič, vy ste povedali, že ťažké časy sa ešte ani nezačali. Nie, samozrejme. Že chaos sa ešte ani nezačal. Ale veď naozaj človek chápe, že mnohí ľudia, aj keď vidia, čo sa deje, predsa sa snažia zatvoriť oči a povedať si, no teraz trošičku vydržíme, trošičku prečkáme a všetko bude, čo nevidieť, opäť fungovať tak, ako predtým. A vidieť, ako dokonca, ja neviem, investujú svoje peniaze, svoj čas, svoju pozornosť, svoje prostriedky do toho, čo je vopred odsúdené. Áno. A viete, hovorili ste ešte o dôležitosti vybudovania tvorivej spoločnosti.
A ja by som chcela uviesť príklad svojich známych, ktorí v dôsledku, povedzme, geopolitických hier, vrátanie situácie na Ukrajine, prišli o obrovské finančné prostriedky, v podstate o obrovský kapitál. A oni hovoria, ale veď v roku 2011 Igor Michajlovič varoval, že bude takáto situácia s klímou, že bude takáto situácia na Ukrajine. A hovoria, keby sme vtedy počúvli a keby sme aspoň 10% z toho, čo sme teraz stratili, investovali do rozvoja tvorivej spoločnosti, ako veľmi by sa už projekt pohol dopredu. Nakoľko by už teraz ľudia, ostatní, mali šancu. Igor Michajlovič, dá sa to ešte vysvetliť tým, že ľudia sú bezradní a úprimne nevedia, čo majú robiť. Vidia situáciu, ktorá dnes prebieha, vidia, aké je to intenzívne, čo sa teraz deje. Veľmi rozumní ľudia, nie hlúpi. No viete, oni akoby sa izolujú, aby vytvárali túto tvorivú spoločnosť čisto len pre takú svoju bunku, pre svoju rodinu, preto, aby zabezpečili svoje dieťa, svoju ženu a tak ďalej. Teda, aké je to predsa len. Vieš, aké je to všetko? A ja ti poviem, aké je to všetko, Tatiana. Je to veľmi správne z pohľadu takej rodinej bunky. No je to veľmi hlúpe, keď vychádzame z dnešnej situácie. Veď títo ľudia chápu a vidia situáciu. A otvorene hovoria, musím teraz vybudovať túto vašu tvorivú spoločnosť pre svoju rodinu, no narodilo sa mi dieťa, tak ako inak, áno? Veď takto hovoria ľudia. Áno. No buď sa narodilo, alebo je. Máme proste známych, ktorí približne takto hovoria. A potom možno, že... A ešte ľudia sa boja. Keď ľudia poznajú pravdu, tak sa boja. Oni sa reálne boja, keď začínajú chápať, že nad nimi visí obrovská hrozba. A oni to nechcú počuť. A oni sa preorientovávajú na to, aby zabezpečili rodinu. Postarali sa o deti. No už, je to správne, ľudsky je to správne, áno. Môžeme ich aj pochopiť, môžeme pochopiť aj ich strachy, no prišiel čas začať byť odvážnym, priatelia. A takýmto ľuďom chcem povedať, prepáčte, budem hovoriť priamo a otvorene. Ak sa ti, priateľu, narodilo teraz dieťa a ty, aby si sa oň postaral, všetok svoj čas, všetky svoje sily vkladáš do toho, aby si zabezpečil jeho budúcnosť, tak musíš budovať tvorivú spoločnosť. Ak nevybudujeme tvorivú spoločnosť, tak ty, priateľ môj, uvidíš svoje dieťa zomierať vo vlastnom náručí. Ak nezomrieš skôr. Prepáčte, toto nie je strašenie, toto je absolútne odhalenie. Ja nechcem nikoho vystrašiť. Ja hovorím tie fakty, ktoré sú v súčasnosti jasné väčšine ľudí. A rozumní ľudia tým skôr toto chápu. Je to strašné, nechceme to, nikto to nechce. Áno, je to strašné. Ale čo s tým narobíš? My sa musíme stretnúť s tým, čo nás čaká. A napriek vybudovaniu tvorivej spoločnosti, napriek všetkému, všetkej našej snahe, my sa aj tak stretneme. Už sa stretávame s tými dôsledkami našej pochybovačnosti, nedôvery a našej zbabelosti. Viete, mnohí sa nechcú podieľať na tomto tvorivom projekte, ešte aj kvôli tomu, čo si o nich pomyslia a podobne. A čo si o tebe pomyslia, priateľ môj? Jednoduchá otázka. A poviem to jednoduchšie. A čo si o tebe pomyslí tvoje 14-ročné dieťa, keď nebude mať čo dýchať? Je jednoduché. A už nehovorím o všetkom ostatnom. Čo mu povieš? Prepáč, synček. No, urobil som nesprávnu voľbu. No, mnohí povedia, no už to som len ja, svet je veľký. No svet sa skladá z takých, ako si ty. Ak dnes neurobíš to, čo musíš, a každý cíti, čo musí urobiť. Každý cíti, čo dlhuje duchovnému svetu, Bohu a celému ľudstvu. Ak to neurobíš, ak nesplníš svoju skutočnú ľudskú povinnosť, tak zabudni na budúcnosť a predovšetkým na svoju a potom už aj na budúcnosť svojej rodiny. A toto je pravda. Toto je tá realita, v ktorej sme sa dnes ocitli. A ocitli sme sa v tejto realite dnes preto,
že už 6000 rokov sme nepretržite, deň čo deň zhovievavo a mlčky, strachujúca a obávajúc, izolujúc a starajúca len o svoju rodinu, zabúdajúc na svet, zabúdajúc na jednotnosť, budovali spotrebiteľský formát. A on teraz, keď dosiahol apogeum, zhustol natoľko, že je čas, aby sa rozptýlil. Porozmýšľajte o tom, priatelia. Už žiadny strach. Žiadne skrývanie. Treba niečo robiť. Áno, chápem. Je to strašné. Áno, chápem. Nechce sa. Chceme žiť v tomto svete, ktorý bol. Verte mi, poznám to, ako nikto iný. Normálne sme žili, nikto nám neprekážal. No videli sme, k čomu to speje. K čomu došlo v našej krajine. A my chápeme, že milióny ľudí trpeli a ešte trpia. No už niektorí povedia, no veď to je pre budúcnosť a budú mať pravdu. Budúcnosť bude prekrásna. No ľudské obete ničím nenahradíš. Mŕtvych ľudí nevrátiš. Áno, domy, podniky, všetko možno obnoviť a opraviť. Kto vráti tých ľudí? Kto vráti tých hrdinov, našich účastníkov, ktorí sa počas bombardovania do poslednej sekundy snažili doklopať k hluchonemým ľuďom? Rozprávali im o tvorivej spoločnosti. Rozprávali im o problémoch klímy a hrozbe, ktorá visí nad celým ľudstvom. Zatiaľ, čo na nich strieľalo ťažké delostrelectvo. Koľko našich kamarátov zomrelo? A to je pravda. Je to ťažké. Je ťažké poznať pravdu. Ale viete, radšej nech nám je teraz ťažké dozvedieť sa pravdu. Nech teraz vynaložíme úsilie, aby sme prekonali v sebe túto našu, povedal by som, hlúpu, bezcitnú zvieraciu časť. Ale za to potom našim deťom zanecháme prekrásny svet. Nech teraz musíme vynaložiť úsilie na to, aby sme vybudovali tvorivú spoločnosť. No za to potom sa budeme tešiť z čistého vzduchu, čistej vody, nádherného sveta, nových technológií. A čo je najdôležitejšie, zo života. A šance pre všetkých a pre každého z nás. Alebo netreba? Alebo sa budeme báť, budeme myslieť len na seba? Sloboda voľby, daná Bohom. Toto je svet. Musíme sa poponáhľať sa budovať tvorivú spoločnosť. A my sa ponáhľame. Pretože ľudia nechápu, viete, čo je to progresia a celkové, ako rýchlo naberajú na rýchlosti tieto klimatické katastrofy. Veľmi rýchlo. Poviem to tak, aby to ľudia pochopili. Uvediem jednoduchý príklad, aby to naši priatelia pochopili. Takže ty si vodič auta, áno. Koľko metrov, povedzme, bude tvoja brzdná dráha, ak pôjdeš osobným autom rýchlosťou 20 km? Asi 2 metre bude brzdná dráha. Dobre. A ak 80 km? Viac ako 30 metrov. Tak pozri. Ako progresia predĺžuje brzdnú dráhu. Teda tá inercia, ktorá tam bude. Však išli sme teda 20 kilometrov. A brzdná dráha bola 2 metre. Zvýšili sme rýchlosť len 4 krát a ideme 80 kilometrov. A brzdná dráha sa predĺžila o koľko? Viac ako 15 krát. Vidíte ten rozdiel? A čím ďalej sa valíme, a teraz, priatelia, pre vašu predstavu, no, teda pre vizualizáciu, my všetci, celý svet sme v jednom obrovskom autobuse, ktorý prudko naberá na obrátkach a pred nami je priepasť. A namiesto toho, aby sme zastavili, otočili sa a išli do prekrásnej oázy, do Edenu, do šťastného života pre všetkých a pre každého, my naďalej tlačíme na plynový pedál a pevne držíme volant, ktorý nás vedie k útesu. A nie je jasné,
kedy zabrzdíme. No každý si myslí, veď na konci zabrzdíme, veď nie sme blázni a zabúdame pritom na zotrvačnosť. Poviem vám to jednoduchšie, priatelia. Aj keď teraz aktivujeme mechanizmy protiakcie, no už povedzme, že zastavíme celý tento proces vplyvu na našu planétu a ukončí sa celé to pôsobenie na nás a planéta sa začne regenerovať. Budeme musieť prežiť ešte nie jeden rok katakliziem a zahynie veľa ľudí. Ak to dovtedy natiahneme ešte o 5 rokov, potom sa naša rýchlosť v dôsledku progresie narastania klimatických udalostí výrazne zvýši. A nebudú to už 2 metre a ani 2 roky, ale oveľa viac. Premýšľajte. Ešte máme čas. No, za tento čas však zaplatíme našimi životmi. Premýšľajte. Sloboda voľby, to je milosť od Boha. Viete, Igor Michajlovič, je tu ešte takýto moment, že mnohí ľudia, ktorí nechápu dôležitosť etapy informovania, hovoria nasledovné a kladú takúto otázku. Takže vy informujete o projekte Tvorivá spoločnosť, ale možno by ste mali začať nie slovom, ale činom pomáhať ľuďom, pretože... Nie hovoriť, ale robiť však. Áno, pozrite, teraz Európu čakajú ťažké časy. Teraz sa tam objavili hladné kamene, ktoré boli v podstate znakmi takých nepríjemností, katastrof, neúrody, hladomoru. 1000 rokov ich nebolo. Áno. A na ňom je napísané, ak si ma uvidel, plač. Ale je plač to jediné, čo môžu ľudia spraviť? A druhá otázka. Hovoria, že v tvorivej spoločnosti nie sú dobrovoľníci. Že dobrovoľníci to nie sú tí ľudia, ktorí slovom budujú tvorivú spoločnosť, ale tí, ktorí robia niečo na mieste, pomáhajú chudobným, pomáhajú. Vieš, títo ľudia, ktorí takto hovoria o nás, o účastníkoch tvorivej spoločnosti, o dobrovoľníkoch, tí sú od nás tak vzdialení. Oni nie sú dokonca ani tými, ktorí, vieš, plávajú okolo. Nie, oni sú celkovo vzdialení. Ak by sa pohrúžili do tvorivej spoločnosti, tak by uvideli, že práve v tvorivej spoločnosti, v našom hnutí, je k dnešnému dňu najväčší počet skutočných dobrovoľníkov. Zdôrazňujem skutočných. Nie tých ekoteroristov, ktorí terorizujú rôzne podniky, aby z nich vytlkli peniaze pre seba, údajne bojujúcich za ekológiu, ale skutočných pravých dobrovoľníkov po celom svete, ktorí dnes poskytujú útočiskom, sirotám v Afrike, aj v iných krajinách, aj krmie zbedačených, aj zásobujú vodou tie regióny, kde vody už niet. A oveľa viac. A najdôležitejšie je, že prakticky takmer každý deň sa k nám, najmä do projektu Tvorivá spoločnosť, pripájajú ľudia, skutoční dobrovoľníci, celé organizácie. Prečo? Pretože oni chápu, že všetku činnosť, ktorú vykonávali, na ktorú utrácali život, pretože sú to skutoční ľudia, a im nie je ľahostajné cudzie utrpenie. A ak môžu niečo zmeniť, oni to robia, zmenia, no chápu, že všetko to, čo robia, to je momentálne riešenie. No globálne nemôžu zmeniť nič. Uvediem jednoduchý príklad. Ľudia majú možnosť naozaj, naši dobrovoľníci, naši účastníci, majú aj technické možnosti, aj finančné možnosti. Oni môžu dnes zabezpečiť vodou prakticky všetkých, ktorí to potrebujú. No zo zákona to nemôžu urobiť. Tak v takomto svete my žijeme, priatelia. Áno, ty môžeš kúpiť fľašu vody za 50 centov a doručiť ju tam, do Afriky, na ktorú prakticky nikto z vás nemyslí. Spomenú si len, keď banány jedia alebo keď vidia v televízii. Ale tam zomierajú deti od smedu. Kvôli banálnym nehygienickým podmienkam. A mnoho ľudí, pre ktorých je to nepriateľné, robí všetko preto, aby aspoň nejako pomohli. No ich vháňajú práve do takej situácie, že tá voda, ktorá tu stojí 50 centov, tam bude stáť $2,5. Prečo? Lebo niekto sa na tom obohacuje. Viete, sú takí zlí ľudia, poviem to tak, neľudia,
ktorým je jedno, na čom zarobia, či na cudzích životoch, či na cudzom utrpení. Hovoria, peniaze nesmrdia a páchajú takúto nehoráznosť. A ešte silní tí, ktorí majú moc, tí potrebujú, aby v ich krajinách bolo lepšie ako inde. A oni hovoria, a čože sa vy rozčuľujete? Pozrite sa, ako tam žijú. Viete, taký kontrast udržujú. A my za nich hlasujeme. To je ten problém. Toto je náš debilizmus. Inak sa to povedať nedá. Toto je naša degradácia. Pokiaľ sú na svete také deti, ktoré umierajú od hladu, ktoré umierajú od smedu, a nás netrápi svedomie, a ak sme my nič neurobili, to znamená, že my sme už tiež neľudia. Znamená to, že aj nás deformoval tento spotrebiteľský formát. Áno, niektorí povedia, pre mňa je dôležitejšie, aby moje dieťa bolo síte a aby ono malo vodu. No to je dnes. A zajtra? Nezamýšľal si sa však? A k nám sa ešte mnohí pridávajú. Tí dobrovoľníci, ktorí sú teraz sami nútení žiadať o pomoc, ktorí sa sami stali utečencami, sami zostali bez domova. Či to nie je tak? Koľko je našich účastníkov, ktorí v dôsledku katakliziem prišli o príbytky, o domov? Ale tie bilióny vyčlenené na boj s klímou sa na nich nevzťahujú. Úrady im hovoria, choď, vezmi si pôžičku a stavaj dom. A to je všetko. To je všetká pomoc. A opäť, naši dobrovoľníci prichádzajú a pomáhajú rozoberať tieto domy, stavať nové. Na dobrovoľníctve, na ľudskosti. A sú nejakí ľudia, veľmi zvláštni, ani ľuďmi ich nenazveš, ktorí hovoria, priatelia, netreba tárať, choďte a robte. Čo z toho, že stále rozprávate o tvorivej spoločnosti? Áno, my rozprávame, priatelia moji, rozprávame o tvorivej spoločnosti, pretože je to najmierumilovnejší a najsprávnejší projekt za celú históriu ľudstva. A slovom sa musíme doklepať ku každému a mierovou cestou vybudovať tvorivú spoločnosť. Prepáčte, to nie je zmena jednej moci na druhú. To je záchrana celého ľudstva, všetkých a každého. Preto pracujeme slovom. No súčasne tvorivá spoločnosť, to je množstvo, obrovské množstvo prekrásnych ľudí, ktorí nie sú ľahostajní k cudzej bolesti a robíme oveľa viac. Prečo o tom nehovoríme a prečo sme o tom až teraz začali rozprávať? Pretože sa spýtali. Pretože to zatiaľo do živého. Mrzí ma to kvôli tým ľuďom, ktorí v tejto minúte sami trpia v Afrike, sami trpia v iných krajinách. Uvediem jednoduchý príklad pre tých, ktorí tak zmýšľajú. Vieš, týchto gaučových stisknutých analytikov, no inak sa to nedá povedať. Viete, vedomie našepkáva uraziť tých ľudí, no na čo ich urážať, veď Boh ich už potrestal. Pre mňa je nedôstojné urážať ich. Boh ich tak potrestal tým, že ich zbavil rozumu, že tam už nemám čo robiť. No možno sa prebudí ich svedomie a poprosia o odpustenie sami. Uvediem jednoduchý príklad. Zatiaľ, čo niekto leží na gauči a zabáva sa sledovaním niečoho zaujímavého, zábavného. Naši účastníci a takých je mnoho, napríklad v Afganistane však. Najchudobnejší štát zo 40 miliónov sa viac ako 30 nachádza pod hranicou chudoby. Áno. A títo naši účastníci, ktorí sú nútení pracovať od rána do noci, dokonca bez prestávok. Predstavte si, ani dovolenky, ani víkendy, pretože musia živiť rodinu. Ale zároveň, keď prídu domov, namiesto toho, aby si ľahli a odpočinuli, nehľadiac na zlý internet, napriek hroznému pripojeniu, robia ako dobrovoľníci všetko možné, aby informovali ostatných ľudí o tvorivej spoločnosti. Pretože oni chápu, že toto je jediná šanca pre všetkých. Toto je to, čo môže zachrániť celý svet, celé ľudstvo. Predstavte si to. A im hovoria, že oni nič nerobia. Alebo si vezmime takú Afriku. Hovorili sme o nej. Ako naši účastníci, tí, ktorí sa venujú prekladom, tento príklad je tiež ohromujúci. Človek odchádza do poľa, pretože jeho telefón nemá signál. A on nehľadiac na komáre, nehľadiac na všetky, povedzme, nepríjemné pocity, sa v noci snaží chytiť spojenie preto, aby prekladal, aby pomáhal ľuďom. Pretože pozná hodnotu života. A iní, rozmaznaní osudom, žijú v skvelých krajinách
A teraz, len čo sa ich trošičku dotkla klíma, všetci sa už vyľakali. A všetci už... No ako je možné, že mám zničený trávnik? Ako to nedovolia mi splachovať záchod? A čo teraz mám byť špinavý? Áno, priateľ môj, buď špinavý. Pretože my u teba klopeme už veľmi dlho. Ale ty nás nepočuješ. A poviem ti ešte viac. Ak nás nevypočuješ, budeš chodiť hladný a zbedačený. No, nie dlho. Ak nebudú počuť takí istí ako ty a nepodporia tvorivú spoločnosť, tak kvôli vám sa aj my budeme musieť príliš skoro rozlúčiť s týmto životom a stratiť všetko na začiatku. Prežiť všetku tú hrôzu, ktorá sa nahromadila za 6000 rokov. My sme posledné pokolenie, alebo prvé. Sme poslední, ktorí zažijú všetku hrôzu, všetok strach, všetku bolesť za 6000 rokov našej neľudskej existencie. Všetky lži a všetku špinu. Vypijeme tento kalich do dna a staneme sa poslednou generáciou. Alebo sa staneme anielmi sveta a vyvedieme z tejto temnoty celé ľudstvo na jasnú lúku. Privedieme ho do raja budúcnosti, kde bude život každého, to najcennejšie, čo môže byť na tejto planéte. My sa musíme rozhodnúť. Ty, priateľ môj, sa musíš rozhodnúť v prvom rade. A to je pravda. Igor Michajlovič, obrovská vďaka vám. Veď toľko ľudí, toľko účastníkov projektu Tvorivá spoločnosť skutočne zachraňuje tento svet. Hovorili sme príklady aj o ľuďoch v Afrike, aj o ľuďoch v Afganistane. Kopa ľudí na celom svete tratí všetok svoj voľný čas, všetky svoje dovolenky, všetky svoje víkendy na to, aby zachránili nielen seba a svoje rodiny, ale aj na to, aby zachránili rodiny tých politikov, ktorí teraz nič nerobia, tých gaučových kritikov, ktorí sedia na gauči a hovoria špinavosti a dokonca povedala by som aj hlúposti. Vo všeobecnosti viete, človek chápe, že toto sú skutočne tí hrdinovia, ktorí zachraňujú tento svet, ktorí zachraňujú mier v tomto svete. A to sú tí ľudia, ktorí sú naozaj hodní skutočnej ceny za mier, nie však Nobelovej Len nie ceny. Nobelovú cenu. Áno. Prečo nie Nobelovú? Viete, keď dostávajú cenu za mier vrahovia a tyrani, aj takí, ktorí ničia budúcnosť mnohých ľudí, nehľadiac na to, že im tam dajú 1 000 000, podľa mňa je to nehodné skutočných ľudí. Tých, ktorí sú teraz v prvej línii našich dobrovoľníkov. Vieš, mám návrh. A myslím si, že bude priateľný pre mnohých. Tak pozrite, pri budovaní tvorivej spoločnosti aj tak bude 3 až 5 rokov, no nejaký časový úsek, kým budú existovať peniaze. Takzvané prechodné obdobie. No nič sa nedá robiť. Nehľadiac na všetky technológie, nehľadiac na všetky možnosti, ktoré sa otvoria. No prvý rok celkové bude trochu nestabilný, to treba čestne priznať. No skôr, než sa pohneme, treba to aj správne prepočítať, aj preveriť. No aj tak. Prvý rok nebude kto vie aký. Aj spraviť bude treba mnohé, no nechce sa do toho, ako sa hovorí. A potom bude treba zavádzať nový vývoj, nové technológie. No už myslím, že asi 5 rokov. Minimálne do 3 sa nezmestíme. To je pokiaľ budú existovať peniaze. Potom sa stanú nezmyselnými a nepotrebnými. No 5 rokov. To je 5 rokov života. S tou istou ekonomikou, áno, plánovanou, nie trhovou, no aj tak ekonomikou. Aj tak budú potrebné peniaze, bude treba niečo nakupovať, vymieňať niečo za niečo. Mám návrh, priatelia. A poďte, urobíme to tak, aby každý dobrovoľník, každý aktívny dobrovoľník tvorivej spoločnosti, tí, ktorí teraz robia najnamáhavejšiu a najťažšiu etapu, to je informovanie všetkých ľudí, aby oni v skutočnosti dostali cenu o tvorivej spoločnosti. No, napríklad vychádzajúc z dnešných cien, dnešnej hodnoty, samozrejme, ak sa niečo zmení, zmeníme aj číslo. Môj návrh je takýto. Tí dobrovoľníci, ktorí napríklad k dnešnému dňu informujú jednotlivcov, to sú tí ľudia, ktorí si, dajme tomu, nalepili na auto podporujem tvorivú spoločnosť. Všade sa rozprávajú s kolegami, s priateľmi, známymi, no oni pracujú s jednotlivcami. Tak takíto aktívni aktivisti budú musieť dostať odmenu, povedzme, rovnajúcu sa tej istej cene mieru, ktorú dostávajú absolútne nemierumilovní ľudia v súčasnosti. $1 000 000. A prečo nie?
Tí ľudia, ktorí, povedzme, informujú desiatky ľudí, no môžu to byť majitelia, kaviarní, blogeri, a ešte niekto ďalší, teda tí, ktorí cestujú, rozprávajú, zhovárajú sa, ktorí sa nehambia, môžu sa rozprávať v autobusoch alebo niekde inde, masovo prinášajú informácie desiatkám ľudí, tí dostanú 2 milióny. Tí, ktorí informujú stovky ľudí, tí dostanú 3 milióny. Tí, ktorí majú možnosť komunikovať s ľuďmi a informujú tisíce ľudí, dostanú 4 milióny. No a tí, ktorí budú schopní informovať milióny ľudí, takí blogeri, ľudia, ktorí vystupujú na obrovských javiskách, zúčastňujú sa konferencií, ktorí povedzme premýšľajú nejakí speváci, ktorí poriadajú koncerty, ktoré sledujú milióny ľudí, tí dostanú 5 miliónov. A prečo nie? Veď tieto peniaze, ktoré oni dostanú, to sú tie prostriedky, ktoré aj tak pôjdu do ekonomiky. Toto každý makroekonóm povie, je to obrovské nalievanie finančných prostriedkov, ktoré prinesie obrat. A navyše tie peniaze sú aj tak naše. Žiadny problém. No títo ľudia si to zaslúžia. Oni už teraz investujú tieto peniaze do vybudovania tvorivej spoločnosti. No začneme a ja som si tým, istá, že mnoho ľudí k dnešnému dňu, áno, našich dobrovoľníkov, míňajú svoje víkendy, aj svoje dovolenky, aj vlastné prostriedky na rozvoj tvorivej spoločnosti. Pretože chápu, že najlepšia investícia do svojej budúcnosti, to je investícia do tvorivej spoločnosti. Je to tak? Je to skutočne tak, priatelia? Toto je najlepšia investícia. Áno, odkladať peniaze pre budúcnosť svojich detí, áno, to je možné a potrebné. Ale bez tvorivej spoločnosti vy sami chápete. Preto dôležitým a nutným momentom je to, aby ľudia pochopili tú dôležitosť. Ale na druhej strane toto bude aj motiváciou pre tých, áno. ktorí aspoň kvôli peniazom začnú informovať ľudí a pomôžu našim dobrovoľníkom. Vieš, ak niektorí ľudia, povedzme, nechápu, prečo ľudia robia niečo zadarmo, tak nech aspoň pracujú za peniaze. Je tak? A tam uvidíš, zapoja sa a pochopia. To však neznamená, že budeme platiť teraz, keď sa vybuduje tvorivá spoločnosť. Okamžite všetci musia dostať tieto prostriedky. No vieš, ja by som išiel ešte ďalej, pretože hneď vzniká otázka. A čo takí sponzori však? Áno, veď je veľa ľudí, ktorí jednoducho... Sú ľudia, ktorí podporujú dobrovoľníkov finančne. Oni sami sa nemôžu zúčastňovať z určitých dôvodov. No, niektorí podnikajú, iní sú v politike, ďalší ešte niekde inde. No, oni sponzorujú, oni podporujú ľudí, podporujú týchto dobrovoľníkov a dobrovoľníci pomocou týchto prostriedkov niečo dosahujú. No, poďme to ešte vygradovať. Takže podporuje, napríklad malý podnik môže podporovať babičku, ktorá prišla, len tak sedí, proste sedí pred domom, aby sa nadýchala vzduchu. No táto babička môže zarobiť 1 milión pre vnuka. Prečo? Informuje všetkých a to je všetko správne. Dokonca len tým, že informuje s nápisom jednotlivcov. Podporujem tvorivú spoločnosť. Nož a prečo nie? Takých istých jednotlivcov. No a táto babička môže oboznámiť s tvorivou spoločnosťou niekoho, toho človeka, ktorý potom dokáže priniesť túto informáciu miliónom ľudí. Keď pochopí podstatu a dôležitosť toho. Preto aj táto babička je dôležitá. Ona môže rozprávať na trhu, ešte inde, kde sa rozpráva v obchodoch, v nemocniciach jednotlivcom, no naozaj mnohým ľuďom. Správne? Pozri, tak za rok zarobí aj $1 milión. A prečo by aj nie? Áno. No až keď bude vybudovaná tvorivá Človek chápe, spoločnosť. aké dôležité sú kroky, dokonca aj tých, ktorí tak, zdalo by sa, že ojedinele prinášajú informácie. Dnes sú všetky spôsoby dobré a všetko je dôležité. Aj názorná agitácia je veľmi dôležitá. Predstav si, keby množstvo aut, keby sa všetci, ktorí podporujú tvorivú spoločnosť, prestali hanbiť, báť sa, nalepili by si na svoje auta nápis Podporujem tvorivú spoločnosť. Keby títo malé podniky, veľké podniky, to nie je dôležité, tlačili na svojich pokladničných blokoch, áno, v obchodoch Podporujeme tvorivú spoločnosť. No nie je dôležité, či výrobca, na obale, na dokumentoch, ktoré si alebo nejakú vymenejú. vysačku. Samozrejme, stále viac a viac ľudí by sa oboznamovalo s tvorivou spoločnosťou. Názorná agitácia, banálne také čiapky s nápisom Tvorivá spoločnosť, trička, čokoľvek pre Boha. Také nohavičky a podprsenky, ponožky, štítok nalepiť, ak to vyrábaš, Podporujeme tvorivú spoločnosť. Človek sa aj takto oboznámi a čím častejšie a viac toho uvidí, tým skôr pochopí, že je potrebné podporovať tvorivú spoločnosť. Dokonca by som povedal,
Nuž, jednoduchý príklad, tak trochu vtipný. Nápis na toaletnom papieri. Viete, čo by som napísal na toaletný papier? To je jedno. Človek aj tak nemá čo robiť, len sedí a číta. A ak nepodporuješ tvorivú spoločnosť, nepoužívaj tento papier. Nezaslúžil si to. Vtipné, ale účinné. Je to tak? Skvelé. Áno, Igor Michajlovič, proste toto skutočne povzbudí niektorých ľudí vystúpiť z tieňa. Samozrejme. Aspoň nabrať odvahu a začať hovoriť. Vieš, čím ďalej, tým viac bude ľudí, ktorí začnú vystupovať z tieňa. A čoraz viac ľudí bude hovoriť otvorene a smelo. Áno, máme teraz ťažké obdobie, priatelia. Nepodporujú nás médiá, len na nás lejú špinu. No táto doba je taká. Pretože mnohí nechápu dôležitosť samotného projektu. No my máme možnosť priniesť túto informáciu jeden druhému. A je to statočné, je to správne. Áno, samozrejme, niektorí povedia, no nech prezidenti vydajú príkaz a hneď o vašej tvorivej spoločnosti porozprávajú po celom svete a všetci budú vedieť a ľudia nech si vyberú. Takže ideme k politikom však, nech oni... Áno, poďme k politikom. Faktom je, že medzi politikmi je veľa skvelých ľudí. Skutočne mysliacich, ozajstných ľudí, ktorí sa obávajú nielen o svoju krajinu, ale aj o svet. No oni sú v takej situácii, že ak by aj chceli, tak nemôžu. Prečo? Pretože nemôžu otvoriť ústa v súvislosti s tvorivou spoločnosťou. Hoci mnohí podporujú, mnohí chápu, veď nie sú debili, keď sa stali politikmi. Áno, taká hra, také pravidlá. Sú to otroci tak, ako aj my, tohto spotrebiteľského formátu. A musia hrať tú hru, ktorú im vnútili. Takisto aj veľký, myslím, naozaj významný biznis. Oni sú tiež otrokmi tejto hry. Krok vedľa a všetko sa u nich mení a všetko sa rúca. Chápete? Áno, sú aj takí, ktorí zámerne stoja v ceste tvorivej spoločnosti. Ale je ich len pár. A aj to len dočasne. Keď pochopia, že máme skvelú pamäť a každého si pamätáme a každý bude odmenený. A tí, čo stáli v ceste, ich pamiatka bude v temných pivniciach, povedzme to tak. A tí, ktorí budovali tvorivú spoločnosť, tí budú na výslní, hodní svetla. Vieš, teraz mi napadlo, a prečo by sme nemohli postaviť naozaj skutočný chodník slávy? Veď teraz budujú chodníky slávy komu? Vrahom, obetiam a podobne. No naozaj je to tak. Tí, ktorí áno, obhajovali nejakú myšlienku, zachraňovali svet, krajinu. Vlastne nie svet, ale moc určitých ľudí, povedzme si úprimne. A potom všetkým vnúcujú, že oni sú hrdinovia alebo zabíjali kohosi. No je to tak. Aha, tu sú ľudia, ktorí zachraňujú celé ľudstvo. Vari oni nie sú hodní večnej pamiatky, tak aby si ich všetky generácie tisíce rokov pamätali, aby vedeli o nich, o tých skutočných anieloch svetla, ktorí zachránili tento svet. A vybudovali ho, poviem to tak, o rodičoch nového krásneho sveta. Dobre však. Skvelý nápad. A prečo by sme nemohli postaviť nejakú monumentálnu stavbu? No, povedzme napríklad 6 poschodí. Na prvom poschodí, no nech sú vysoké, aby bolo meno každého dobrovoľníka. No už o tých, ktorí na milióny, o tých, ktorí na tisíce. Všetci tam musia byť. A na ostatných poschodiach nech sú tí, vďaka ktorým títo dobrovoľníci mohli niečo urobiť. Tí, ktorí ich podporovali, áno. Tiež taká gradácia, že máme odmenu od 1 000 000 po 5. A tam filantropy budú zaznamenaní po 5. poschodí, áno. A na 6. poschodí by už mala byť stéla so znakom Tvorivá spoločnosť. A na tejto stéle by mali byť portréty tých politikov, ktorí nabrali takú odvahu, ktorí ako prví vyhlásili, že podporujú tvorivú spoločnosť. A poviem ešte viac. My, priatelia, musíme nabrať odvahu a otvorene hovoriť, že odteraz budeme podporovať len tých politikov, ktorí podporujú tvorivú spoločnosť. Vtedy sa aj politikom ruky rozviažu. My vytvoríme elektorálnu požiadavku a svet sa zmení. A tí politici, ktorí budú ako prví podporovať, nech sú na tej stéle, aby to ľudia vedeli a pamätali po stáročia. A vo vnútri tejto budovy urobíme temnú stranu nášho sveta. Všetko zlo, ktoré bolo a všetci tí, ktorí ho konali počas celej našej histórie, aj v nedávnej dobe.
a tých, ktorí stáli v ceste rozvoju tvorivej spoločnosti. Tých, ktorí, viete, ako diabol stáli v ceste tým anielom svetla. Anielom sveta. Tých tam zapíšeme. Oni tiež musia byť známi. Viete, aby sa neskôr ich vzdialení potomkovia prichádzali pozrieť na svojich predkov. A tam niekto nájde svojich predkov medzi anielmi sveta a niekto medzi otrokmi satana. Tam, v pivniciach, v temnote. No pamätať si to je potrebné. Viete, zvečníme subosobnosti a vychválime anielov. Vari to nie je skvelé? Viete, toto je taká príjemná asociácia v tom zmysle, že spravodlivosť zvíťazí. Aj tí, ktorí v princípe bránili ľuďom vybudovať tvorivú spoločnosť, tí, ktorí rozvíjali tento vražedný spotrebiteľský formát, tí budú opäť akoby uväznení v tom podzemí. Oni tam musia byť. Oni nás držali 6000 rokov a pokračujú v našich posledných dňoch, ktorých sa môžeme zachrániť. Ale oni nás naďalej držia v temnote. Zaháňajú nás do temnoty otroctva. A nechápu jednoduché veci. Nechápu, že svet je odsúdený. Či nestojí za to týchto ľudí odmeniť podľa zásluh a zahnať ich do pivníc, do podzemia, ako predtým? Stojí. Uvediem jednoduchý príklad. Je jedno mestečko, také neveľké, a naši účastníci prišli s projektom za jedným redaktorom miestnych novín. S prosbou podporiť tvorivý projekt a podporiť konferenciu Globálna kríza. A to, čo im povedal, to ma zarazilo. On im povedal, priatelia, globálna kríza, to nie je dobrý názov. Nikto v meste vás nepodporí a nikto vás nebude publikovať. My máme zakázané toto publikovať. A toto redaktor hovorí, my to máme zakázané. No zmente to na niečo také jemné, neurčité a potom môže byť. Tak takíto redaktori, aj tí, ktorí im to prikázali, musia byť dôstojnými, čestnými antihrdinami, ktorí budú mať tú česť byť navždy umiestnení v pivnici, aby ich potom celé ľudstvo videlo. Aby videlo, kvôli komu takmer prišlo o život. Nuž, toto je spravodlivé. A všetci a každý musí dostať to, čo si zaslúži. Prečo? Pretože času ako takého nám zostalo neveľa. A tu je preverovaný každý, s kým je. S Bohom, s ľuďmi, s ocťou, so svedomím, alebo, prepáčte, je otrokom šajtana. Všetko je jednoduché a všetko je veľmi férové. A je to obrovská šanca všetko zmeniť, Igor Michajlovič. A viete, v jednej relácii sme povedali, že je nás takmer 8 miliárd. Nás už je 8 miliárd. A dnes je nás už viac ako 8 miliárd. A človek chápe, že toto je obrovský problém pre spotrebiteľský formát a že toto je obrovská šanca, obrovská príležitosť a ľudský potenciál na to, aby sa všetko zmenilo práve na tvorivú spoločnosť. Áno, no pre tvorivú spoločnosť je to veľmi málo ľudí. Čo je to 8 miliárd, priatelia? To je nič. V tvorivej spoločnosti ešte aj 50 miliárd je málo. Pretože táto planéta je schopná uživiť obrovské množstvo ľudí bez poškodenia ekológie. My musíme žiť v symbióze s týmto svetom. Potom aj svet bude žiť v symbióze s nami. Správne? Takže, priatelia moji, musíme budovať tvorivú spoločnosť. A vo všeobecnosti chcem povedať, že, priatelia moji, je čas prestať sa báť. Musíme výjsť z tohto tieňa. Musíme sa stať anielmi svetla. My potrebujeme týchto anielov sveta na to, aby sme skutočne rýchlejšie vybudovali Eden na tejto planéte. Pamätajte, my sme toho schopní. Pamätajte a odovzdajte to ostatným, že každý z nás má slobodu voľby. My si volíme žiť či umrieť. A od každého z nás závisí, čo si zvolíme. Od každého. Ak spravíme správnu voľbu, ak v tomto svete budú prevládať anjeli svetla a nie otroci šajtana, svet bude večný. Takže, priatelia, poďme jednoducho ľúbiť jeden druhého. Ďakujem. Veľká vďaka, Igor Michajlovič. Vám ďakujem, priatelia. Ďakujem, že ste.